Za mňa tam dojde k tej automatizácii tej operatívy, lebo na tom sa snažíme pracovať už aj my teraz, aby maklér mohol robiť iba to, v čom je dobrý. A to si myslím, že stále a vždy bude realitný biznis, vzťahový biznis. Čiže 1 na 1, to, čo dokáže odovzdať ten maklér, zároveň čo dokáže navnímať od toho klienta. AI dokáže si vypočuť, dokáže dať nejaké odpovede, áno, ale ako to tí ľudia príjmu. Častokrát tá skúsenosť toho človeka je k tomu nezaplateniu a stále je to ten vzťahový biznis. Keď si myslím, že určité percento ľudí kľudne prejde na to, že bude to komunikovať iba cez aplikáciu alebo počítač a predá svoju nehnuteľnosť. Zároveň v tom vidím veľmi veľkú transparentnosť, či v Amerike, neviem presne konkrétny projekt už riešia na blockchaine zaznamenávanie údajov, čiže tam sa nedá niečo vymazať, prehodiť a tak ďalej, alebo postupnosť tých majiteľov, áno? Tak jak je to všetko dohľadateľné, tí kryptomeny, kto ich kedy kúpil, predal, na ktoré peňaženke boli, tak takisto sa budú evidovať podľa mňa v budúcnosti nehnuteľnosti. Nebude mi robiť problém si obchodovať nejakú nehnuteľnosť, príklad cez ten blockchain, takže myslím si, že toto bude taká doba, že určite sa to posunie a že nejaké percento ľudí odpadne. AI nám neberie robotu, ona nám dáva príležitosti, ako si ju uľahčovať a jasné, kto ho nebude využívať, tak možno o tú robotu dojde, lebo zostal v čase.